Ahojte ženky, máme tu 15 minútovku číslo 4, takže nejdem rozprávať, ideme rovno na to. Začíname v tureckom sede, vyrovnáme sa, sedím na sedacích kostiach a vyťahnem sa korunou hlavy pekne hore. Zatvoríme oči, rebra schovať a 3-krát sa zhlboka nadýchneme. Nádych nosom a výdych ústami. Nádych nosom. Posledný jeden. Nádych. Ruky mám na kolenách, jemne sa preklopím dopredu, pozriem trošku hore a výdych, vyhrbíme, pustím dolu. Nádych ide hlava, hrudník, driek a teraz ideme naopak. Poďme ešte. 3, 2, posledný jeden a vyhrbím. Vyrovnám, vyťahnem ruky pred seba, ramena stiahneme dolu, ideme len lopatky. Dozadu stiahnem k sebe a výdych od seba. Ide len rameno, lakeť sa nehýbe, ostáva rovná ruka. Dozadu a vpred. Ideme 3, 2, posledný jeden. Vyťahnem ruky hore, dlane k zemi a spustím dolu. Hore a ruky vpred. Znova ideme hore. Telo sa nehýbe. To, že idú ruky dozadu, neznamená, že telo ide vpred. Telo držím a ide pohyb z ramenných klbov. Vpred. Dáme posledné 2. Už len jeden. Zmeníme. Idú ruky hore. A zagulatím stavec, postavci sa spustím dolu a vraciam sa stavec, postavci späť a ruky od seba. Ideme hore, vyhrbím, zagulatím, natiahnem vpred a ideme znova hore. Pôjdeme ešte jeden posledný krát. Hore, zagulatím, spustím dolu a vrátime späť. Hore, výborne, vyťahneme ruky hore, jedna ruka pôjde dozadu a jedna dopredu. Vytáčam sa za rukou, ktorá ide vzadu. Pozerám sa za ňou. Dáme ešte 4, 3, 2, jeden posledný. A vpred. Super, vytáčam sa, ako keby sa pohľadkam a vystrím dozadu a vrátim späť. Plynulo ide jedna vzad, jedna vpred. A zmením. 4, 3, 2, jeden posledný. A povolím, super, uvoľníme. Hlavu vytočím na jednu stranu, ramena tlačím dolu a na druhú stranu. Poďme ešte raz na jednu a na druhú. Vytočíme hlavu na stranu a opíšeme účko. Do jednej a do druhej strany. Poďme znova na jednu a na druhú. Super, vyrovnáme, natiahnem na jednu stranu, ruka ide na zem, natiahnem a späť. Druhá strana. A späť, poďme znova na jednu, späť na druhú. A späť, ešte raz idem na stranu, zagulatím, idem vpred, oblúčik, vyrovnám, pozriem hore a vymeníme. Ideme druhá strana a pozriem hore. Znova, hore, posledný dokončíme a hore, vyrovnám. Uvoľníme, nohy si dáme dopredu, spustíme sa dolu do takého C-čka, zapriete sa vzadu a nohy pôjdu na širšie ako na šírku podložky. Vytočíte na jednu stranu a na druhú stranu. Rozhýbeme trošku aj bedrové kĺby na jednu stranu a na druhú stranu. Posledný krát ostaneme na jednej strane a tú vrchnú nohu budeme len otvárať 5 krát. Ideme hore, 5,
4, 3, 2, 1, super, vytočíme druhá strana a ideme znova. 5, 4, 3, 2, posledný 1 a vrátime späť na stred. Nohy si už dáme na šírku bokov, chodidlá tiež, chytíme sa poza stehná a vyťahneme sa hore do výšky. Nadýchnem sa a s výdychom spustím sa dolu. Nádych hore. Vyrovnám a výdych dolu. Pôjdeme ešte. 4. Zahrievame. 3. Poďme ešte. 2. Jeden posledný. Vytiahnem sa hore a pridáme ruky. Spustím sa dolu. Výdych. Ruky môžu ísť od seba. Idem toľko, koľko sa udržím. Keď je to veľa, idete len sem. A vraciam sa. Nádych. A výdych. Hore. Ideme ešte. 8. 7 a hore. 6 a hore. Dáme ešte 5 a hore. 4 hore. Poďme 3 hore. 2 posledný 1 a späť. Spustíme sa dolu, ruky pôjdu od seba toľko, koľko sa vám dá. Choďte do takej polohy, aby ste tam vedeli vydržať. Hej, nemá význam byť tu a sa krčiť. Čiže nájdem si takú polohu, v ktorej je mi dobre a viem tam vydržať. A vyťahnem ruky od seba, len držíme. 5. Keď sa trasiete, nevadí. 4. 3. 2. 1, vrátime späť, spojíme chodidla a natiahnem sa dopredu, predýchame. Pôjdeme ešte jedenkrát, vrátime sa hore, vyrovnám, spustím sa dolu, ruky pôjdu od seba, tu budeme začínať, čiže nájdem si polohu, v ktorej viem vydržať, ťuknem ruky na zem a pôjdeme len hore. 10. 9, 8, 7, 6, 5, super, ideme ešte 4, 3, 2, dáme jeden posledný, vydržíme ruky, necháme hore a do 5 napočítame. 5, 4, 3, 2, 1, spustím dolu, vyťahnem sa, spojím chodidla a znova natiahnem, predýcham. Uvoľníme. A vyťahneme sa znova hore, lenže ruky si presunieme za chrbát. Tak, aby prsty smerovali k nohám, zapriem sa. Pozor, aby ste boli takto prepadnutí medzi ramenami, pekne sa vyťahnem hore a ideme na to. 10, 9, 8, dáme ešte 7, 6, 5, poďme, 4, 3, 2, jeden posledný, len vydržím hore. Pôjdeme maličké hmyty, pevne držím ruky, ramena, 10, 9, 8, 7, dáme 6, 5, 4, 3,
1, len držíme. 5, 4, 3, 2, 1. Super, povolím dolu, spojím chodidlá, znova predýcham, natiahnem. A vrátime sa späť hore, vyrovnám. Spustíme sa, tiež pôjdu ruky dozadu, ale spustíme sa tak na lakte. Pozor, aby ste neboli takto vyhrvené pekne. Rovno sa držím, pevné brucho, neprehýnam chrbát. Jedna ruka na zem, druhá, vytiahnem hore jednu nohu. A s výdychom budeme meniť. Najväčší podvod je, keď si to chcete uľahčiť, že pokrčím nohu a čuknem si túto zazadu. Toto nie je cvik, hej. Chcete, aby ten pohyb išiel z bedrového kĺbu a koleno sa nehýbe. Len z bedrového kĺbu dole. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, posledný, zmeníme, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, poďme 2, 1, posledný a povolíme. Jedna noha dolu, druhá noha dolu a spustíme sa do ľahu. Natiahneme hore a vyrolujeme sa stavec po stavci, ruky pekne za hlavu a predýchame. Zrolujem stavec po stavci dolu, vrátim ruky, pritiahnem nohy k sebe a pokúkam sa na jednu, na druhú stranu a vytočíme sa znova naopak. Položím jedna noha, druhá noha a pretočíme sa na brucho. Čelo pôjde na zem, ruky idú vedľa seba. A v tejto polohe ramena stiahneme dolu, zadok môžem pritlačiť do podložky a ideme hore. 10, 9, 8, 7, 6, 5. Dáme ešte 4, 3, 2, posledný 1. A zmeníme, dvíham hore aj trup, nohy zostávajú na zemi. Zadok tlačím do podložky, rebra pevné. Ideme hore, nemusím ísť vysoko, skôr vytiahnem vyššie ruky. 10, 9, 8, 7, pohľad je do podložky, nekukučkujem takto dopredu. 6, 5, 4, 3, poďme ešte, 2, 1, posledný a povolí. Hlava na chvíľku na stranu, uvoľníme ramena, pôjdeme znova, ale zároveň budeme dvíhať malinko aj nohy. Čiže to isté, len pridáme k tomu nohy. Ideme znova. 10, nekrčím kolena, 9, 8, môžete vytáčať tak dlane, aby smerovali, keď ste hore k telu. 6, 5, ramena ťahám od uší, ruky ako keby chcem čo najďalej. 4, 3, 2, 1, posledný, povolíme. Čelo na zem, nohy na zem, ruky zostanú hore a hmytám, ako keby chcem za chrbtom tie ruky spojiť. 10, 9, kým poviem číslo, tak aspoň 2, 8,
7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Povolím. Odtlačím sa hore, posadím na päty a natiahnem. Zadok o jednu pätu na stranu, ruky na opačnú, natiahnem sa, predýcham. A zmeníme druhá strana. Vrátime na stred, stavec, postavci sa vyrolujeme hore a uvoľníme ramena. Super. Ruky si dám popod zadok, môžete kľudne obidve. Hlava na jednu stranu a na druhú stranu. Vytočím hlavu, opíšem účku do jednej strany a do druhej. Ideme znova na jednu a na druhú. Vyrovnám sa, jeden veľký nádych nosom a výdych ústami. Ďakujem vám veľmi pekne, dúfam, že sa vám tieto 15 minútovky páčia a ďakujem za všetky reakcie, ktoré mi píšete aj do správy, aj do komentárov. Majte sa krásne, pekný deň. Ahojte.